No, téma nasledujúcej správy je z týždenníka plus 7 dní. Posledné roky sa vzťahy medzi Maďarmi a Slovákmi upokojili, čo však nemusí trvať večne. Začali sa aktivizovať slovenské pronárodné strany a maďarské strany sa zase spojili do aliancie. No, oveľa viac emócií vyvolali činy poslanca Oľanov, už sme tu o tom aj hovorili, Dimešiho. Najprv na vlastnú pesť rokoval s maďarským ministrom zahraničných vecí o dvojakom občianstve a potom sprevádzal Matoviča, to sme tu komentovali, na rokovania o Sputniku s Viktorom Orbánom. Podľa informácií týždenníka plus 7 dní by podporovatelia z Maďarska radi videli Dimešiho ako lídra tej novo vzniknutej aliancie, citujem. Teraz ten človek sa nikdy nezaoberal menšinovou politikou a zrazu vidí, že slovensko-maďarské vzťahy sa dajú zneužiť na vlastné zviditeľnenie. Zareagoval na toho Dimešiho bývalý šéf strany Most Híd Béla Bugár. Ale tu treba si uvedomiť, že existujú dva druhy týchto strán, pronárodné a prostonárodné. A v čom je ten rozdiel, to zatiaľ neviem vysvetliť. Ale no. že Bélak to komentuje, vieš, ako tak obyčajný človek to cíti tak, ako susedka moja, ktorá povedala, ale tak pozri sa to, čo sú, to sú len také reči, lebo Maďar Maďarovi oko nevykole a brala to len tak, že závidí ten Béla, že už je mimo tej politiky a že nemôže, že keby tam bol, že by možno urobil to isté, lebo Maďar Maďarovi oko nevykole. To mala pravdu. Trošku, nie? Ani nie. Žena žene sa hovorí. Nemala pravdu, ale to nevadí. Ono je to totiž takto, že národné strany. Všetky strany, ktoré na Slovensku existujú, či už sú v parlamente, alebo nie sú, sú vlastne, žiadna nie je protinárodná. Všetky sú národné. Ale tá, ktorá zvýrazňuje, že okrem toho, že je normálne národná, je ešte možno ako ima prostonárodná. Tak je alebo podozrivá. A je, áno. Lebo strana, ktorá vznikne na etnickom princípe, to je nespochybniteľný znak nacionalizmu. Áno, pretože etnická príslušnosť to nie je politická hodnota. To je proste nezmysel. To by podobne mohli byť katolícke, evanjelické strany, alebo šikmo, škúľaví. Proste to, ešte, tak, to nezmysel. Ja si myslím, že logické by bolo, keby národná strana existovala vtedy, keď ten národ je pod nejakým jarmom. No, áno, to. Ale keď ten národ vládne a ešte v ňom je aj národná strana. To je absurdné. To je tak lebo duplicitné. Viete, Slovenská národná strana vznikla kedysi, keď sme boli Uhorsko, nemali potreba. Sme štát a bola potreba. Tak. Ale teraz tá potreba dávno pominula. Tak potreba sa býva, ale iného aj veľká charakteru. No, niekedy. A títo sa tvária, že nadväzujú teraz na niečo. Inak je pekné, že to hovorí Béla Bugár, ktorý tvrdil, že on nikdy nepôjde s Ficom do koalície a on vytvoril takúto fikciu vlastne, čo je podvod samo o sebe, že vraj Most. Ak je pravdou, že etnická príslušnosť nie je politickou hodnotou, tak je to Most odnikiaľ nikam. Pretože Most medzi SNS a Maďarmi, ktorí si myslia, že musia mať svoju stranu, nie podľa politických hodnot, ale pretože sú etnicky etnická príslušnosť. Musia mať svoju SNS. Svoju SNS. No áno, je to o tom. Len ale o tom. Ale takže sa toho Bugára zastala, on bol odjak živa Béla. Ale keď bol niekto predtým Juraj a teraz je Ďörč, tak je to trošku také, Béla má pravdu. Ja tým Maďarom trošku závidím. Hej. Toho Dimešiho. Konečne zase majú hviezdu ako menšina. My menšina koktavých roky čakáme na nášho politika, ktorý sa objaví. Vidíš? A trošku sme mali také nádeje, keď Andrej Danko, že nejaká rečová vada, ale zistil sa, že to nebola rečová vada. A viete, my máme aj vlastný program. My dlhé roky presadzujeme, že zvyšte nám, pokiaľ ide o paušály na mobily, lebo 90 minút je pre nás naozaj nič. To je jeden hovor domov s mamou. Vypustenie písmena P z ABCD. Roky za to bojujeme. Nemá kto presadiť. Menu v reštauráciách. Prečo to není aj v našom jazyku? Že by tam bolo šovicová s kuricou. A jaj, Tomáš, to kosová. Pekný pohľad. Alebo kohút kodáka. No, presne. Alebo napríklad náš obľúbený herec Juraj
kura a takéto. Nikto to do tých našich jazykov menšinových nechce prekladať. Ja si myslím, že vyzývam, ak niekto má tento v sebe túto túžbu ísť za nás koktavých do parlamentu, tak minimálne tých 16 hlasov by mal. Ja sa hlásim do vašej strany. Sľubujem, že sa prispôsobím.